Takže dobrý deň, vážení poslucháči, moje meno je Tomáš Vranka a na dnes som si pre vás nachystal toto inštruktážne video, kde vám ukážem, akým spôsobom sa ovláda naša platforma XStation 5. Samozrejme, aj pred začiatkom tohto videa tu mám tento disclaimer, ktorý teda pojednáva alebo vysvetľuje, že teda obchodovanie alebo investovanie je rizikové a že jednoducho každý obchodník alebo investor by mal s týmto počítať. Ja tu nebudem dlho nejako ukazovať prezentáciu, myslím si, že môžeme rovno prejsť teda do tej samotnej platformy XStation, ktorá vyzerá nejako takto. Tá platforma XStation, v zásade dostanete sa do nej prostredníctvom našej webovej stránky, stačí keď si kliknete na xtb.sk alebo xtb.cz, dáte si v pravo hore prihlásenie, kliknete XStation 5 Real Demo, pokiaľ už ste boli prihlásení a ste si uložili údaje niekedy v minulosti, tak tam ostanú, pokiaľ nie, zadáte e-mail alebo číslo toho účtu a vaše heslo a platforma vás automaticky prihlási do takéhoto rozhrania. Po tej grafickej stránke dá sa samozrejme prepnúť z tohto bieleho rozloženia napríklad aj na to tmavé čierne rozloženie, takže to je potom samozrejme otázkou preferencií každého jedného človeka. Tá platforma XStation, na úvod možno zo pár slov k nej, je to naša vlastná platforma, ktorú postupne vyvíjame a zdokonalujeme už niekoľko rokov, prešla si naozaj rôznymi vývojovými stupňami. Musím povedať, že naozaj teraz v súčasnosti, že je určite v tej najlepšej verzii, akú sme kedy mali, aj čo sa týka nejakej rýchlosti, aj nejakej stability a podobne, takže myslím si, že je to určite zatiaľ tá najlepšia verzia, ktorá je u nás dostupná. Z hľadiska potom nejakej užívateľskej náročnosti by som povedal, že ide o nejakú takú zlatú strednú cestu. Nie je to úplne najjednoduchšia platforma, ale nie je to ani platforma, ktorá by bola nejako prehnane zložitá. Takže je to taká zlatá stredná cesta, kde na jednu stranu sa väčšina ľudí naučí veľmi rýchlo orientovať sa, zase na stranu druhu je tam kopec aj nejakých pokročilejších funkcií. Ak sa potom pozrieme na to samotné rozloženie tejto platformy XStation 5, tak teda zistíme alebo uvidíme, že sa skladá z troch hlavných častí. Prvou časťou tuto vľavo môžeme vidieť sledovanie trhu, vpravo vidíme časť grafy a dole vidíme časť otvorené pozície a čakajúce objednávky. Takže ja by som si rád teraz s vami prešiel všetky tri tieto časti a začal by som práve tým sledovaním trhu. Tamto základná logika pri tom sledovaní trhu je teda veľmi jednoduchá, viete sa tu preklikávať medzi jednotlivé skupiny inštrumentov, máme tu forexové menové páry, máme tu akciové indexy, komodity, kryptomeny, akcia ETF-ka s tým, že každá z týchto kategórií je ešte rozdelená podľa nejakých tých svojich subkategórií. Forex je rozdelený na hlavné menové páry, vedľajšie exotické, napríklad komodity máme delené poľnohospodárske, neviem, priemyselné kovy, drahé kovy a podobne. Taktiež tu existuje možnosť spraviť si nejaký zoznam vlastných trhov obľúbených, ktoré chcete sledovať. Robí sa to takým spôsobom, že nájdem si nejaký ten menový pár, ktorý by som si tam chcel pridať. Takto si na neho kliknem, rozbalí sa trošku viac to okno a dáte si, že pridať k obľúbeným a pokiaľ som správne klikol, čo som asi neklikol, lebo by sa to malo takto zatmaviť, tak vtedy máte potom ten menový pár tuto v rámci teda obľúbených a rovnakým spôsobom ho viete odtiaľ vyhodiť. Takže toto je nejaké také základné rozdelenie. Ešte, čo by som určite spomenul na začiatok, vždy, keď si budete niečo skúšať v rámci tej platformy XStation, je dobre si to skúšať najskôr na demo účte, ako tu mám ja. V prípade, že by ste mali aj ten reálny účet, tak viete sa medzi demom a reálom takto veľmi jednoducho preklikávať tak, ako to mám nastavené aj ja. A ešte by som spomenul, že mimo tejto klasickej desktopovej verzie existuje aj verzia, ktorú si viete stiahnuť a nainštalovať, a taktiež existuje aj verzia do mobilného telefónu alebo tabletu. Keď sa vrátim do toho sledovania trhu, tak tú základnú logiku tých inštrumentov, toho radenia tých inštrumentov som vám ukázal, taktiež si viete potom jednotlivé inštrumenty vyhľadávať aj takto, vieme tam nájsť napríklad menové páry, vieme tam nájsť napríklad akcie spoločnosti, vieme tam nájsť napríklad nejaké komodity, to znamená podľa nejakých tých kľúčových názvov alebo kľúčových znakov vám tá platforma bude automaticky teda ponúkať
ponúkať to, čo si vyhľadáte. Môžeme prejsť na nejaké základné rozdelenie alebo zobrazenie inštrumentov. Ja vám to ukážem napríklad na menovom páre euro-dolár. To je dlhodobo asi taký najobľúbenejší menový pár. V zásade každý inštrument z toho zoznamu, keď si takto vyberiete alebo si na neho kliknete, tak sa vám rozbalí také väčšie okno so základnými informáciami. Vidíme tu vždy predajnú cenu, to je cena, za ktorú sa predáva, nákupnú cenu, to je cena, za ktorú sa nakupuje. Viete si tu, pokiaľ by ste chceli taký rýchlejší obchod spraviť, navoliť aj objem, zväčšiť alebo zmenšiť ten daný objem. Pri tom eurodolári, ale teda pochopiteľne aj pri ostatných inštrumentoch, tu máme nejaké základné informácie, základné piktogramy. Keď si kliknem na základné informácie, tak sa mi rozbali nejaké základné info teda o tomto menovom páre. Vidíme, aká je hodnota toho najmenšieho bodu alebo pipu, minimálna veľkosť pozície. Vidíme v prípade, že sa platí komisia, ja tu mám ešte taký starší účet, kde sa komisia platí, koľko sa platí, vidíme nejakú maximálnu alebo nominálnu hodnotu toho jedného lotu. Vidíme finančnú páku, odkedy dokedy sa tento menový pár obchoduje. Taktiež tu vidíme aj výkon alebo to, ako sa darilo tomuto menovému páru za určité obdobie. Znamená to asi toľko, že dnes ten eurodolár rastie o 0,14% v ročnom vyjadrení, alebo pred rokom bol ten menový pár o 5,4% nižšie. Takže toto sú základné informácie. Ďalej tu máme možnosť nastaviť stop loss take profit v prípade, že by sme mali otvorený obchod. Vieme si napríklad ten eurodolár túto kliknutím na ten graf takto na novo rozbaliť, k tomu sa tiež ešte určite dostaneme, ale čo si myslím, že je asi úplne najdôležitejšie pre nás v tejto chvíli, tak je to objednávkové okno, pomocou ktorého sa obchoduje alebo pomocou ktorého sa zadávajú objednávky, a to objednávkové okno si otvoríte takýmto spôsobom. To znamená, že máme tu nejaký eurodolár, pokiaľ by som si chcel otvoriť nejaký ten obchod, tak kliknem na to objednávkové okno, ktoré sa mi rozbalí takto v strede toho grafu, a mám tu jednak aj opäť tie základné informácie, ak by ste si ich chceli ešte pozrieť, ale je tu aj to samotné okno, cez ktoré sa teda realizuje nejaký ten nákup alebo predaj tých finančných trhov alebo aktív. Čo je tu úplne najdôležitejšie, je nejaké to základné rozdelenie alebo rozloženie, ktoré je delené na okamžitú exekúciu a na čakajúcu objednávku. Okamžitá exekúcia znamená asi toľko, že keď kliknete, tak vám tá platforma zrealizuje ten obchod za tú aktuálnu cenu, s tým, že čakajúcu objednávku si viete predstaviť tak, že ak máme momentálne nejakú úroveň toho eurodolára, dajme tomu, že 1,1919, a vy chcete nakupovať až na úrovni 1,2, tak si nastavíte čakajúcu objednávku na tú 1,2. A keď tam ten menový pár príde, tak je vám ten obchod zrealizovaný. V prípade týchto čiastkových informácií, ktoré tu sú alebo ktoré tu máte, tak tu sa zadáva do tohto okna objem obchodu. Každé to aktívum alebo každý ten trh je nominovaný, alebo nominálna hodnota toho jedného lotu je rozličná. Pre vás, čo je dôležité, je nejaké vyjadrenie tej nominálnej hodnoty v eurách. Ja som si tu zadal jeden lot eurodolára a tá platforma mi automaticky ponúkla alebo zobrazila, že jeden lot toho eurodolára má nominálnu hodnotu 100 000 eur. Čo to pre vás znamená? Znamená to pre vás asi toľko, že ak by ste nakúpili jeden lot toho eurodolára, tak by ste nakúpili kontrakt, ktorý je veľký alebo ktorý má ten nominálny objem 100 000 eur. Tá platforma je výhodná v tom, že ako náhle tam ten objem zmením, tak ona prepočíta tie hodnoty podľa toho, čo som zadal. Takže ak by som chcel nakúpiť eurodolárový kontrakt v hodnote 10 000 eur, tak si navolím 0,1 lotu, znamená to 10 000, a dám nákup alebo predaj. Druhá vec, ktorá tu je ešte podstatná, je tá marža. Marža znamená sumu alebo čiastku, ktorú je obchodník alebo investor povinný mať na tom obchodnom účte v prípade, že chce otvoriť ten kontrakt. Vzťah medzi hodnotou kontraktu a tou samotnou maržou je taký, že vy keď predelíte alebo vydelíte hodnotu kontraktu tou finančnou pákou, tak vám vyjde tá marža. A tá marža znamená asi toľko, že na to, aby ste dokázali zobchodovať tento kontrakt o hodnote 10 000 eur, pri finančnej páke, ktorá je 1,30, tak na to potrebujete mať na účte minimálne 333 eur. Ak to otočím, ak máte na účte 333 eur, tak najväčší objem, ktorý vďaka tej finančnej páke viete nakúpiť alebo predať, je týchto 333, ja vám to môžem aj takto veľmi jednoducho ukázať.
333 krát tá páka 1:30 a vyjde nám tých približne 10 000 eur. 333 krát 30 vychádza nám 9 990 eur, ja som to zaokrúhlil. Takže to je vzťah medzi maržou a hodnotou kontraktu. Potom samozrejme existujú trhy, kde je tá finančná páka aj menšia. Môžeme sa pozrieť napríklad na ropu. V prípade ropy je tá finančná páka, ktorá sa využíva, keď sa pozrieme 1:10. To znamená, na to, aby ste dokázali nakúpiť nejaký objem napríklad ropy, vám stačí 1/10 z tej sumy, aby ste mali na účte. Ak by som napríklad chcel nakúpiť 0,1 lotu tej ropy, tak v zásade hodnota toho kontraktu je zhruba 5 700 eur. Na to, aby som to dokázal nakúpiť, potrebujem 1/10, takže 570 eur. Vždy veľkosť finančnej páky vieme vyrátať takým spôsobom, že predelíme hodnotu kontraktu maržou. 5 727 lomeno 527 je 10, to znamená, že obchoduje sa to s finančnou pákou 1:10. Takže toto je taký základný princíp alebo súvislosť medzi hodnotou kontraktu a maržou. Čo je tu ešte podstatné, čo nám ukazuje to objednávkové okno? Poplatok, ktorý zaplatíte spred. Na niektorých starších účtoch sa platí ešte aj komisia, na novších účtoch už nie, ja mám ešte starší účet, takže v drvivej väčšine prípadov budete od tejto alebo tejto komisie ušetrení. Hodnota jedného pipu, to znamená, okolko sa zmení váš zisk alebo strata, keď sa pohne o jeden pip, to je v zásade taká najmenšia časť, o ktorú sa ten menový pár dokáže pohnúť. A taktiež je tu vyjadrený aj swap, respektíve swap predstavuje poplatok, ktorý platíte za každú noc držania za dopožičanie tých finančných prostriedkov, keďže sa to obchoduje na finančnú páku. Ak by som si navolil nejaký ešte menší objem, dajme tomu 0,01 lotu, čo je úplne najmenší objem, tak vidíme hodnota kontraktu 1 000 eur. Na to, aby som dokázal zobchodovať 1 000 eurový kontrakt, mi stačí 1/30, to znamená 33,3 eura. S tým, že pokiaľ by som predával tento menový pár, tak budem platiť 1 cent za každý deň tohto držania. Môžeme si rovno ukázať aj nejaký ten vzorový obchod. Dajme tomu, že by som chcel vstúpiť teda do nejakého nákupného obchodu na tom eurodolári, nechám si tu navolený objem, ten jeden mikrolot, vstúpim do toho a môžem vidieť, že sa mi tu umiestnil tento obchod a zároveň mi skočil sem dole do otvorených pozícií, kde vidím nejaké tie základné informácie, ale k tomu sa ešte dostaneme. Čo je dôležité, pri obchodovaní by obchodníci nemali zabúdať na využívanie stop lossu take profitu. Ten si viete nastaviť buď takto ako keby opticky v tom grafe, to znamená, že nastavíte si ho smerom nadol a tuto môžete vidieť, že tá platforma automaticky prerátava, že ak by tá cena išla sem alebo dosiahla túto úroveň, tak by som prerobil zhruba toho 5,7 eura. Zároveň ak by išla v tom mojom smere napríklad na túto úroveň, tak by som zarobil 6,8 eura. Pochopiteľne ten stop loss take profit viete v rámci toho grafu upravovať buď takto, alebo ho viete úplne zrušiť takýmto krížikom, vtedy sa tie hodnoty vrátia ako keby k tej otváracej cene alebo k tej otváracej sume. Rovnako ak by som chcel tú pozíciu otvoriť už tým stop lossom alebo take profitom, tak si viem zakliknúť tieto možnosti priamo pri otvorení toho obchodu. Rovno si viem nastaviť, že napríklad stop loss chcem mať na 1,8521, vymyslím si take profit chcem mať na 1,205. A keď vstúpim do tej pozície, tak vidím, že druhý obchod, ktorý som sem dal, už má automaticky nastavený stop loss aj take profit, s ktorými samozrejme viem takýmto spôsobom hýbať alebo manipulovať. Môžeme vidieť, ja by som teda plynulo prešiel do tej spodnej časti, do tých otvorených pozícií. Môžeme vidieť, že mám tu otvorené tie dva obchody. Na jednom som nastavil ten stop loss, na druhom som ten stop loss nenastavil a rovnako aj v prípade take profitu. Editácia toho stop lossu mimo toho samotného grafu môže prebiehať aj tuto. Stačí si dať klik na ten stĺpček stop loss, kde si ho viem nastaviť či už na konkrétnu úroveň alebo na nejakú hodnotu v eurách. Taktiež vieme nastaviť aj trailing stop, ktorý ťahá ten stop loss za tou pozíciou, to znamená, keď chcete mať pozíciu chránenú, ale zároveň nechcete dať priestor na dýchanie a zároveň nechcete, aby ten stop loss bol realizovaný príliš skoro, tak viete využiť aj ten trailing stop. Stačí dať túto aplikovať, alebo si ho viete nechať aplikovať aj na všetky obchody naraz. Pochopiteľne stop loss sa dá vymazať aj takto krížikom.
A rovnako týmto krížikom sa dá vymazať takýmto spôsobom aj celá pozícia. Takže veľmi, veľmi jednoduché. Ja tu mám nastavené takéto základné rozdelenie alebo rozloženie tých stĺpcov. Keď si kliknete pravým tlačítkom na toto menu a dáte si upraviť zobrazenie, tak si to viete prispôsobiť úplne podľa seba, čo tam chcete mať, čo vám tam vyhovuje, čo tam nechcete mať. Takže dajme tomu, ak by som tam chcel mať zobrazenú maržu, tak si kliknem na maržu. Ak by som tam nechcel mať napríklad zobrazenú komisiu, tak si kliknem na komisiu, dám aplikovať a tie stĺpčeky sa mi pomenia podľa toho, ako som si to nastavil. Druhý spôsob objednávky, ktorú som pred chvíľočkou spomínal, je čakajúca objednávka. Tie objednávky viete inak zadávať buď takto dvojklikom na ten menový pár, alebo ich viete zadávať aj tak, keď máte ten príslušný graf otvorený, kliknúť si pravým tlačítkom a kliknete na novú objednávku. Prešiel by som do tých čakajúcich objednávok. Tie čakačky znamenajú asi toľko, že tu môžete vidieť, že hodnota v tom grafe aktuálna je nejakého 1,192. Dajme tomu, že je to hodnota, ktorá mi príde možno zaujímavá, ale nie až tak zaujímavá, aby som vstúpil do obchodu. Dajme tomu, že ja chcem vstúpiť do obchodu až teda na hodnote, dajme tomu 1,19631. V tom prípade si nastavím 1,19631. A ak by som chcel vstúpiť do nákupnej objednávky alebo obchodu v tento moment, tak kliknem na buy stop. Ak chcem, aby v tento moment alebo na tejto úrovni, ktorú som si nastavil, mi bola realizovaná predajná objednávka, to znamená short pozícia na tom eurodolári, tak v tom prípade by som klikol na sell limit. Rovnako ako v prípade aj tej okamžitej exekúcie, vieme aj túto automaticky pred vstupom do obchodu nastaviť stop loss a take profit. Dajme tomu, že chcem nakupovať na tejto hodnote, čo som si zadal, a zároveň by som chcel mať na hodnote 1,18743 nastavený stop loss. Takže nastavím si stop loss 1,18743. Platforma mi automaticky dopočíta, koľko ma to bude stať eur v prípade, že by mi bol ten stop loss realizovaný, a dajme tomu, že take profit chce mať niekde na úrovni 1,2. Prejdem teda k buy stop objednávke a môžeme vidieť, že čakajúca objednávka je zvýraznená takouto oranžovou farbou, že môžem teda vidieť, že v prípade, že tá cena tam príde, tak mi tá objednávka bude zrealizovaná aj teda s tými ochrannými mechanizmami, ktoré som pred chvíľočkou ukazoval alebo o ktorých som hovoril. V otvorených pozíciách pochopiteľne tú objednávku zadanú nemám, keďže ona čaká stále na to vyplnenie a nie je ešte ako keby zrealizovaná, ale tú objednávku nájdete v čakajúcich objednávkach, kde samozrejme môžete upravovať celú tú objednávku, môžete upravovať stop loss, take profit, môžete upravovať tú hodnotu, viete si to spraviť kliknutím pravým na tú objednávku a dáte si, že upraviť, viete si tam pozrieť informácie o inštrumente, zobraziť v grafe a podobne. Taktiež si viete aj takto veľmi jednoducho ten stop loss take profit zrušiť, rovnako jednoducho si ho viete takýmto spôsobom aj pridať, ak by som chcel ten stop loss, čo som zrušil, opäť dať na nejakú úroveň, tak alebo dajme tomu, že v eurách by som to chcel dať, že chcem mať stop loss minus 5 eur, tak si ho takýmto spôsobom nastavím a jednoducho je mi realizovaný. Dobre, rovnako viem nastaviť aj expiráciu, že pokiaľ by som tam ten obchod chcel mať napríklad týždeň, a rovnako veľmi jednoducho pomocou krížiku viem tú objednávku zrušiť, aby mi tam zbytočne nezavadzala, ak si ten obchod teda rozmyslím. Podobný princíp je aj pri akciách, aj keď tam je to trošičku iné, tam aj to objednávkové okno, keď si pozrieme, tak je trošičku zjednodušené. Fyzické akcie pochopiteľne sa shortovať nedajú, takže tam je možnosť iba nakúpiť. Dajme tomu, ak by som chcel nakúpiť akcie BMW za vymyslím si teraz 1000 eur, jedna akcia stojí 80 eur, takže teoreticky 12 akcií, ak si zadám, tak je to 965 eur. Viem ich takýmto spôsobom nakúpiť, platforma sa ma opýta, že či som si tým istý. Keď kliknem na áno, tak tie akciové pozície sa mi zobrazia v otvorených pozíciách. Pri tých akciách je ešte veľmi dôležité spomenúť to, že keďže ide o fyzické inštrumenty, tak je možné nastavovať pochopiteľne stop loss a take profit iba do objemu, v ktorom je otvorená tá samotná pozícia. To znamená, ak mám 12 kusov akcií, viem nastaviť napríklad stop loss na 12 akcií, ale take profit potom už nastaviť neviem, alebo viem nastaviť 12 take profitov, ale už neviem nastaviť stop loss, alebo viem nastaviť 6 stop lossov a 6 take profitov. Pri tých akciách určite sa nezlaknite, ak by ste si chceli nastaviť
stop loss napríklad na hodnotu 75,5 na tých akciách, tak ju tam vpíšete a budete tu mať možnosť iba sell stop. Ak by som si chcel nastaviť take profit, tak by som tu mal možnosť iba buy limit. Keď zadám áno, tak nebojte sa, nie že by ste nedali alebo nezadali tú čakajúcu objednávku. Môžeme si to ukázať priamo takto v grafe. A tu môžeme vidieť, že máme nastavenú tú čakajúcu objednávku sell stop, ktorá technicky znamená v prípade akcií stop loss, pretože ak by tá cena išla smerom nadol na tú hodnotu 75, tak sa nám aktivuje predaj všetkých 12 akcií. Rovnako aj v tomto prípade, ak by som sa chcel akcie zbaviť, tak štandardne viem kliknúť na ten krížik, ale teraz ma to nepustí, pretože mi tam visí ešte tá čakajúca objednávka. Ak ale zruším tú čakajúcu objednávku, prejdem do akcií, vidím, že už som tam dokonca aj nejaký minimálny zisk, no chcel som povedať dosiahol, ale teraz to skáče hore dole. Ak by som chcel teda tých akcií sa zbaviť a odpredať na tej aktuálnej úrovni, kliknem veľmi jednoducho na ten krížik, dám áno a objednávka je takýmto spôsobom zrealizovaná alebo odpredaná. V rámci tej platformy XStation je ešte, nechcem povedať, že len jedna dobrá funkcia, ale taká funkcia, ktorú ja osobne využívam. Viete si tam vopred vypočítať, že nejaký daný pohyb, ktorý vy si predstavujete, že by mohol prísť, že koľko to pre vás bude spôsobovať aký zisk alebo akú stratu. Dajme tomu, že na tom eurodolári by som chcel otvoriť obchod o veľkosti 0,1 lotu. Navolím si tu 0,1 a chcem si predstaviť, že kebyže to nakúpim a dajme tomu, išlo by to na túto úroveň supportu proti mne, že koľko by som prerobil. Stačí si kliknúť kolečkom na myši alebo kliknúť túto na tento nitkový kurzor a zobrazí sa takýto krížik. A stačí potom podržať ľavé tlačidlo na myši a odmeráte si, že ak by to z tohto momentu kleslo napríklad sem, tak by som pri tom objeme prerobil 238 eur. Ak by som ale nakúpil a išlo by to smerom nahor, dajme tomu po túto úroveň, tak by som zarobil 338 eur. Takže takto si viete na všetkých trhoch, platí to aj pri akciách, prepočítať, koľko by ste zarobili alebo prerobili. V prípade akcií BMW, dajme tomu, ak by sme sa dostali na ten stop loss tých 75, myslím, čo som tu zadal, tak pri tých 12 akciách by som prerobil zhruba nejakých 62 eur. Takže veľmi, veľmi praktický nástroj, keď si chcete odhadnúť, aký by ste mali zisk alebo stratu. Pri tých akciách je ešte potrebné spomenúť, alebo ja to možno ukážem, že ak by som nakúpil, dajme tomu viacero menších pozícií, dajme tomu takto, že po dve akcie, ak by som nakúpil viacero transakcií, tak je to, alebo realizujú sa tie transakcie, alebo uzatvárajú sa tie transakcie trošičku inak, ako pri tom Forexe. Ja vám to ukážem napríklad aj na Forexe. Dajme tomu, že naotváram teraz nejaké vzorové obchody aj na tom Forexe. 0,1 lotu, 1, 2, 3, 4. Mám tu 4 transakcie na eurodolári, na Forexe alebo celkovo na tých derivátových trhoch si môžem vybrať, že ktorú pozíciu chcem uzatvoriť. Dajme tomu, ak by bola jedna v zisku, jedna v strate, chcem uzatvoriť tú stratovú. Prejdem do toho daného riadku, kliknem na krížik a pozíciu uzatvorím. Pri tých akciách je to mierne zložitejšie, tam sa akcie uzatvárajú metodou FIFO, to znamená first in, first out, a to je metóda, ktorá uzatvára tie akcie vždy od tej najstaršej, takže tu si neviete uzatvoriť ako keby konkrétnu pozíciu. Pri tých akciách sa to robí takým spôsobom, že vidíte, ja tu mám dokopy 1, 2, 3, 4 pozície po dve akcie, to znamená dokopy 8 akcií. Ak by som chcel uzatvoriť celú pozíciu, kliknem tuto na krížik, uzatvorí mi to celú pozíciu. Ak by som chcel z tých 8 akcií uzatvoriť napríklad len 4, tak si kliknem na čiastočné uzatvorenie pravým tlačidlom, navolím si, alebo dajme tomu 3 akcie, že si chcem iba uzatvoriť, navolím objem, dám, že uzatvoriť objem a systém mi automaticky uzatvorí 3 najstaršie akcie, ktoré som mal. Takže v zásade nejaká tá logika pri otváraní a uzatváraní obchodov pri akciách a na Forexe je veľmi podobná alebo rovnaká, len s tým, že sú tam nejaké také mierne odlišnosti, ktoré som vám teraz ukázal, na ktoré je potrebné myslieť. Tým by som plynule teda prešiel do tej tretej časti tej platformy, ktorou je ten samotný graf. Môžete vidieť, že tuto dole si viete naotvárať viacero nejakých tých inštrumentov alebo trhov, medzi ktorými sa viete takto rozklikávať. Keď si zoberieme, začneme tuto zhora, máme tu eurodolár.
Opäť máme tu informácie o inštrumente, máme tu časové rámce. Tie časové rámce predstavujú, že každá jedna sviečka nám zobrazuje tú danú periódu. V prípade eurodolára ja tu mám nastavený graf D1, to znamená, že každá jedna sviečka reprezentuje vývoj počas jedného dňa. Tie timeframey sa dajú nastavovať od minutového, to znamená, každá jedna sviečka sa vykreslí v priebehu minúty, až teda po mesačný, kde teda väčšinou nejakí dlhodobí poziční obchodníci alebo investori reagujú na tú situáciu na tom danom trhu. Mimo teda týchto timeframeov, ktoré sa dajú inak aj takto prepínať potom šípkami na klávesnici smerom nahor alebo nadol, tu mám aj nejakú aktuálnu predajnú cenu, aktuálnu nákupnú cenu, je tu ten objem, ktorý viem takto narýchlo nakúpiť alebo predať. Na základe tohto objemu sa mi potom dorátavajú aj tieto hodnoty. Môžete vidieť, že prvé mám nejakých 259 pipov, druhá hodnota je, koľko by som na tomto pohybe zarobil alebo prerobil, a pri danom objeme, to je tá 0,4, to je ten objem, a hneď vedľa toho mám ešte percentuálne vyjadrenie, pod tým mi to zobrazuje, koľko sviečok som ako keby prešiel tým kurzorom. Taktiež si vieme takto narýchlo nastaviť stop loss alebo take profit, takže ten stop loss a take profit je možné nastaviť viacerými spôsobmi. Taktiež si tu viete zadať aj čakajúcu objednávku aj týmto spôsobom. Viete si tu meniť zobrazenie grafu. Drvivá väčšina investorov používa primárne teda sviečkový graf, ale ak by mal niekto záujem aj o nejaký iný typ grafu, tak dá sa to samozrejme takýmto spôsobom prehodiť. Taktiež tu máme možnosť oddialiť a priblížiť graf. To isté teraz robím aj kolečkom na myši. A máme tu nejaké ďalšie nastavenia, že viete si ten graf posúvať smerom na doľava, doprava, viete si ho zafixovať, viete si ho oddialiť, priblížiť, viete si ho uzamknúť, viete si nastaviť, aby sa vždy vrátil na tú aktuálnu hodnotu a podobne. Ale to je najlepšie si svojpomocne alebo vlastnoručne vyskúšať, aby ste teda zistili, čo všetko ten graf alebo tá platforma XStation 5 dokáže. Ďalšie nejaké veci, na ktoré by som rád upozornil, je teda rozloženie tých grafov. Vieme mať takto jeden veľký graf, vieme si to do mriežok dať, ak by niekto chcel na väčšom monitore primárne sledovať viac tých nejakých grafov. Vieme si tam pridať rôzne indikátory, napríklad nejaký klzavý priemer, kde si nastavíte parametre a klzavý priemer sa vám zobrazí v tom grafe. Potom veľmi jednoducho si viete tie indikátory aj takýmto spôsobom zrušiť. Ďalej je tu ten nitkový kurzor, ktorý som spomínal. Potom tu máme aj možnosti zakreslovania nejakých trendových línií. Máme tu potom aj nejaké horizontálne, vertikálne línie, takže toto už sú potom tie nástroje technickej analýzy, aj teda s tou ďalšou možnosťou, kde si viem nejaké zóny supportov, rezistencií značiť a podobne. Samozrejme, vždy po dvojkliku na ten daný objekt ho viem buď editovať, alebo takýmto spôsobom úplne jednoducho vymazať. Je tam naozaj tých možností veľmi veľa, keby som to mal rád radom všetko prechádzať, tak nám to trvá niekoľko hodín, takže preto hovorím, že je to najlepšie si vyskúšať. Máme tu potom aj Fibonacciho nástroje, ktoré si viem rovnako veľmi jednoduchým spôsobom v tom grafe pripínať a rovnako si tie nástroje vieme potom aj ako keby meniť, hej, editovať a podobne. Ďalej tu máme ďalšie nejaké nástroje technickej analýzy. Vieme tu rôzne aj ako keby takéto piktogramy si značiť v prípade potreby, ak by mal niekto záujem, taktiež tu vieme niektoré tie menové páry alebo proste akcie porovnávať. Ja tu mám napríklad BMW, ak by som chcel porovnať, ako sa vyvíjali akcie konkurencie Daimleru, tak viem si to takto prekryť. Takže tiež veľmi praktická funkcia, asi zrejme pre nejakých obchodníkov, ktorí obchodujú možno nejaké tie korelácie a podobne. Vieme si tu aj nejaké tie vrstvy zobraziť. V prípade Forexu sa teda využívajú dve línie, bidová a asková cena, viem si ich zapnúť, viem si ich vypnúť, hej. Takže naozaj ten graf si dokáže prispôsobiť každý podľa seba. A posledná možnosť, ktorá tu je, je zdieľanie nejakých tých print screenov a podobne priamo z toho grafu. Ešte potom kopec možností,
tá platforma XStation 5 poskytuje, keď si do nej kliknete pravým tlačidlom. Ja keď som klikol, tak vidíte, viem tu zadať novú objednávku, viem tu nastaviť tie čakajúce objednávky, viem si nastaviť cenový alert, to znamená, že tá platforma ma upozorní, keď tá cena niekam príde. Viete si prispôsobiť napríklad panel tých nástrojov, že čo tuto na tej ľavej strane chcete a čo tam nechcete mať. Viete si prispôsobiť zobrazenie grafu, viete si farebne zmeniť ten graf, viete si oddeliť tie obdobia, viete si potom poukladať nejaké tie šablóny v rámci toho grafu, viete si farebne pomeniť sviečky. Je tam naozaj tých nastavení kopec a opäť je to vec, ktorá možno zo začiatku zaberie trošku viac času, ale dovolí každému tomu obchodníkovi alebo investorovi veľmi individuálne si prispôsobiť nejaký ten graf. Viete si tu pozrieť alebo nastaviť aj nejaké tie obchodné seanci. Je tam podľa mňa ešte veľmi dobré, viete si predvoliť nejaké šablóny, hej, farebné, ak by niekto, ja neviem, na akcie využíval iné rozloženie grafu, ako napríklad na trading. Viete si tam tie vrstvy zobraziť, ktoré už som spomínal, viete si tam objekty, ak by som tam mal nejaké natiahnuté, editovať alebo zrušiť. Viete si tam to rozloženie alebo ten layout nastaviť a podobne. Čo si myslím, že je určite dobré alebo potrebné, je to, aby ste teda mali prehľad, aby ste vedeli, akým spôsobom v tej platforme sa dá orientovať. Ešte potom, čo sa týka nejakého základného rozdelenia alebo rozloženia, tak viete tu potom meniť aj takéto nejaké možnosti, že pokiaľ by ste platformu chceli na celú, na celé nejaké rozloženie alebo nejaké horizontálne rozloženie, tak naozaj dá sa to veľmi individuálne prispôsobiť. A potom by som prešiel na záver teraz do tých ostatných častí. Posledné dve veci, ktoré mám na vás nachystané, sú ešte tieto horné informácie. Ja som sa tu doteraz orientoval iba v grafe. Viete sa prepnúť aj do našej analytickej sekcie. Všetko je to po slovensky, po česky, takže viete si tu pozrieť, čo sa deje vo svete. Máte tu makroekonomický kalendár, kedy, kde bude, aké vyhlásenie, aké výsledky a podobne. Sú tu potom aj nejaké analytické nástroje, vidíte nejaké trhy, kde dochádza k najväčším zmenám, trhy, ktoré za daný deň alebo obdobie najviac rastú alebo klesajú. Niektoré možnosti sú tam potom iba pre tie reálne účty, viete si tu skenovať akcie, viete sa pozerať, že ktoré akcie za daný deň najviac rastú alebo klesajú. Taktiež tu máte potom nejaké vzdelávacie videá, webináre a podobne a pochopiteľne aj históriu obchodov. Tu napríklad môžete vidieť ten eurodolár, ktorý som pred chvíľočkou uzatváral. Máte tu potom nejaké podrobnejšie informácie, aj keď si kliknete na históriu. Viete si tam navoliť obdobie, za ktoré chcete, aby vám to tú históriu ukázalo alebo vyplulo. Viete si navoliť, či si chcete pozrieť iba obchody napríklad na tom eurodolári alebo iba na tom BMWčku. Takže opäť tých možností je tam veľmi veľa. A úplne takú poslednú vec, ktorú mám na vás nachystanú, sú tieto spodné informácie. Veľakrát sa teda ľudia alebo hlavne začiatočníci nedokážu orientovať v tom, že čo znamenajú tieto ukazovatele. Ak by som to mal veľmi zjednodušiť, tak zostatok na účte, dajme tomu, že keby ste si poslali 10 000 na ten obchodný účet a ešte by ste nemali žiaden obchod, tak máte aj zostatok na účte, aj stav účtu 10 000. Ak by ste vstúpili do nejakého obchodu, na ktorom by ste mali otvorený zisk, to znamená, že mali by ste tam zisk, ale ešte ste ten obchod neuzatvorili, napríklad 1000 eur, tak zostatok na účte by ste mali stále 10 000 eur a stav účtu už by ste mali 11 000 eur. A ako náhle by ste tú pozíciu uzatvorili, tak by sa vám zrovnal stav účtu so zostatkom účte na 11 000 eur. Takže stav účtu v zásade predstavuje ten zostatok na účte a plus alebo minus otvorený zisk alebo stratu. Marža, voľná marža, tieto dva ukazovatele sú spolu vždy dokopy rovnaké, ako je ten zostatok na účte. V prípade, že by som otvoril nejakú veľkú pozíciu, napríklad na tom eurodolári, ktorý som spomínal, dajme tomu, že by som otvoril jeden lot, ktorý bude vyžadovať maržu 3330 eur, tak teraz vstúpim do obchodu a môžeme vidieť, že sa mi zablokovala marža v tejto výške a že voľná marža už je v úvodzovkách len tých 6200 eur. Vždy marža, voľná marža dokopy dávajú tento druhý ukazovateľ stav účtu. Takže to máte, ak by som to opäť veľmi zjednodušil, tak marža je tá časť účtu, koľko využívate, voľnú maržu nevyužívate, takže
čisto teoreticky odhadom využívam približne teraz tretinu účtu na to obchodovanie a posledný ukazovateľ, ktorý tu mám, je úroveň marže a ten sa automaticky prepočítava a zobrazuje ako keby rizikovosť tých transakcií. Čím je úroveň marže vyššia, tak tým ste ďalej od nejakých problémov. Čím je nižšia, čím viac sa blížite k stovke alebo pod stovku, tak tým viac máte využitý ten účet, tým viac máte ako keby zablokované všetky peniaze. Takže úroveň marže je dobre držať teda hlavne v nejakých trojciferných hodnotách, aby jednoducho neboli, aby ste tam mali jednoducho nejakú rezervu na krytie prípadných strát. Opäť, teraz som otvoril obchod, viem ho vypnúť takýmto krížikom. Nejaké potom ďalšie informácie alebo nastavenia si viete pozrieť štatistiky v mojom účte, v nastaveniach, tam si viete aj, tu, aj tie farebné schémy meniť, takže to naozaj odporúčam každému, aby sa s tým pohral, a toto dnešné video, ktoré som vám ja spravil alebo nachystal, slúži hlavne na to, aby ste sa dokázali v nejakom tom základnom rozložení alebo rozdelení tej platformy orientovať, ale už potom nejaké to bližšie štúdium je teda na každom z nás alebo každom teda z vás. Dobre, za mňa by to bolo na teraz všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. V prípade nejakých ďalších otázok neváhajte kontaktovať svojho account manažera alebo po prípade aj mňa prostredníctvom teda telefónneho čísla alebo e-mailu. A ešte raz teda ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želám príjemný zvyšok dňa.